Alex Rigo. Čo budeš robiť? Budem šívať Margitu Gombitovú vyznanie. Koho? Počkaj, koho ešte raz? Margitu Gombitovú vyznanie. A si si istý, že sa volá Margita? Áno. Ešte raz, koho budeš prijať? Margitu. Máriu. Ko? Máriu. Marika Gombitová sa volá. Marika. Áno. A to nevadí, hlavne, že znáš tú písničku. Áno.